Ahoj, dnes ti ukážem, ako správne vyčistiť kopytka. V prvom rade sa postavím vedľa koňa, z vrchu schádzam rukou smerom dolu, kedy už svoje rameno si oprem o koňa, prevalím na ňu trošku svoju váhu, aby on svoju zase dal na druhú stranu, zdvihnem si kopyto, ktoré nedržím tu, ale chytím si ho presne tu. On ho má teraz celkom čisté, ale vlastne tu kopyto vytvára také večko, ktoré treba vyčistiť. Tuto so šparákom smerom hore. Jednu aj druhú stranu, aby nás to až tuto vyviedlo von. Aj tieto steny poriadne očistíme. Kopyto sa vlastne aj čistí hlavne kvôli tomu, aby sme skontrolovali celkovo jeho stav. Či ich nemá nejako zapálené, či tam nemá nejaké kamienky, z ktorého by mohli vznikať rôzne abscesy a podobne. A na konci, keď mám kopyto poriadne vyčistené, skontrolované, tak ho prejdem ešte s kefou. Teraz kopyto pustím, prejdeme k zadnej nohe, tam takisto schádzam rukou smerom dolu, ale schádzam tuto z vnútornej strany. On už mi nožičku povolil, no tu je veľmi dôležité si nohu natiahnuť čo najďalej dopredu, aby kon nemal švih, aby ma nemohol kopnúť dozadu, keď si jeho nohu opieram vo svoje steno, tým pádom mám obidve ruky voľné. Jednou rukou si kopyto dám takto na seba hore, takisto vyčistím, zbytok vykefujem. Keby kôň aj trošku ťahal nohu, stále sa mu ju snažím držať, no pokiaľ už ťahá úplne, je treba kopyto pustiť a ustúpiť sa pekne nabok, aby ma kôň nemohol pustiť. A to isté vlastne opakujem aj z druhej strany. Rozhodla som sa natočiť túto minisériu aj pre tých z vás, ktorí nemáte moc veľké skúsenosti s koníkmi a veľmi rada v tom budeme aj pokračovať, tak mi nezabudni hodiť odber a budeme sa na teba tešiť pri ďalšom videu. Ahoj!